Ahojte, týmto videom by som vás chcel pozvať na zajtrajší pretek, ktorý sa koná 18.1. v Cesticiach, bývalé JRD na družstve. Bude to v podstate zimný pretek chalanov od BG Autosportu. Idem ako predjazdec. 36 máme prichystanú. Povrch by mal byť šotolinový, preto som obul také slabšie zimné pneumatiky už, aby som ich zbytočne nezjazdil, tie nové. Čiže uvidíme, aké podmienky nakoniec budú. 36 je prichystaná, viac menej konečne umytá, aspoň sa trošku leskne. Na tento pretek sa celkom teším. Sme pripravení na čokoľvek. Takisto keby bolo veľa snehu, máme pripravené zimné pneumatiky, na ktorých viac menej sa chodím voziť teraz v zime, pokiaľ fakt je ten sneh kvalitný a človek nešmyká na vyslovene len na asfalte. Pokiaľ by fakt tie podmienky boli veľmi zaujímavé a bude tam sneh, čo teoreticky podľa fotiek zatiaľ je, uvidíme ako to bude do zajtra, či sa to neroztopí. Máme pripravenú ešte zaujímavejšiu sadu pneumatík a to sú tieto Black Rockety. Tak uvidíme ako to dopadne. Uvidíme to asi až zajtra na mieste, ale určite ak nemáš čo robiť, rád by som ťa týmto pozval. Príď sa kľudne popozerať, štartovka je zaujímavá, ideme sa tam povoziť, pošmykať, čiže o show bude určite postarané a snad sa tam vidíme. Ahojte.